dobre, sorry, ja to ešte mám nebudu počuť. Dobre, ešte mi to napísali. No, kým ja to pripojím na nejaký server, tak... No, už by to bolo chvíľa. Počkajte, idem sa vyšťať zatiaľ. Max, teraz bol na schode, no tak teraz mi napadlo, že potom to streame by som mohol ísť urobiť video, že by som robil ochutnávku mlieka zriedeného z hovor. Daj za niečo na prostor, to je náhodné, Niko. No asi si dám offline, chcete, aby som si dal offline, či aby som čakala online. Píšte, ak tu nemusím zase čakať. Nechcete. Môžeš tu nezdarať. Dobre, ale však potom to spieme. No ale, či ma vyhrať online, no. No takto si počkáte. Počkáte peknú hodinku asi. Čau, Jano. No, ja to je asi peknú hodinu, počkáte, kým... No tak ja pôjdem asi to offline radšej. Tam random. Nemôže. Ja mám tohto, čo mám pýtel na hlave. Lololol. A ja mám asi na Jasona, ne? Tak Fortnite mám. Ježiš, dobrá Fortnite. Som zvedavý, ako mi to pôjde. Fakt, že nechcem byť Jason. Keby som bol, tak by som bol možno aj rád. Tak ja mám tedy šikula. Kedy kokne? Ja kedy kete, ale dám ešte na oči zase. Ten stance.
Pero que no se me mire bien. Ya no se me mire bien, ¿eh? Then I'd like to read you. Lidi, tak to je jaké. Jako sami to mi zamišlo z Betu preč. Já jsem zamišlo z Betu, byl jsem preč. To je strašné jinak. Já jako nenávidím horory a já jdem točit hororou. Já jak se streamuje. Takže to musí dát share, musí dát ten broadcast gameplay, musí dát na názov a i tvojho kanálu a to může být nějak úplně vlastně jen. Devils to nějak musíš dát. Lucheza, to mi lo dobra. Halo! Je někdo doma? A má to len 20 minut, tak to bude. Je někdo doma? Mne to asi teraz pravdepodobne lagne. Spadne. Dneska tu máme nějaké poruchy internetové. Moje to spadne pro. To je ono tak, že mi to spadne. Je zapovedené na sieť. Teda ako kompničiak. Dobre. Nie, ja som na to topu. Dobre, že za to ne... Dobre, tak asi sa skončí ten jesný teraz. Sa to stále načítava, ale za chvíľu, keď sa to načíta, tak končí stream. Dobre, dobre, vykanceloval som to nejako. Dobre. Ja by som dal najradšej stream z GTAčka, ale ja som tohto... Neviem, či sa teraz nechce. Chcete stream z GTAčka alebo z tohto? Hej,
No, jsem strašně zobstratý, že a vidím celkovou horory. Ale také vás to baví, no. To mi mám hodně. Je to, no, dobré. A teraz teď já bych vypol stream a Mark jsem ještě dohrál. Nevím, že se jim vás ripostříme, jak dílno. To jsem a já chcel vědět. Máte taky dobré, ok. Zabijem jedného člověka, ne? Lebo já s tom to strážím. Ježíš, dorit. Já to už asi ukončil, no. Teraz jsem úplně nahypovaný na to GTAčko. No. Kdo dává také úlohy GTA, kde mu vyspoň například Versace najvás. Výbora. Na výjeku a... Pohrať ty vávu na vidík, to by som podľa mňa nezvládol. Tak čo, ja by som to teraz už ukončil. No. Čo? Jak mali speed limit? Dalo si srdiečko, poďme komentáš, ja vím. Taká pičovina, trápno sa keď sa hovoríš, tak to nehaj. Ne, ja to nebojím, len ja... No, koho... No ja sa... Ja... Som taký, že ja keď som bol malý, tak ja som pozerával horory, no a... Vtedy, každý keď bol malý, tak bol zratý, no a tak... Teraz viem, že mám byť zratý z niečoho. Tak počkáte 5 minút nejakých.